sa aktuálne nachádzame na Social Award Slovakia. Toto je už štvrtý ročník odovzdávania cien, kde ste aj vy mohli hlasovať v jednotlivých kategóriách za svojich obľúbených influencerov a počas dnešného večera sa dozvieme jednotlivých víťazov. Veľmi sa na to teším, je to tu naozaj nádherné. Budeme ťa celým večerom sprevádzať. V tomto videu ti ukážeme, ako to vyzeralo. Perfektní chalani z Travelistanu. Chalani, prosím vás, povedzte mi viac o vašich oblekoch. Tento konkrétny je z Afganistanu, z mesta Mazar-e Sharif. A neviem, odkiaľ máš ty, Martin, konkrétne, z akej provincie? Ja som z miešanina Kábulu a Panžíru. Máte nejaké očakávania? Očakávania, že my sme už radi, že sme sa dostali tam, kde sme sa dostali, takže všetko navyše už bude len veľké plus, taká čerešnička na torte a necháme sa prekvapiť. Feri, zatiaľ zábava, ako si sa cítil, bolo to prekvapenie? Vieš čo, nebudem akože robiť klišé. Istým spôsobom áno, stále to je pre mňa prekvapenie, lebo si vážim, že toľké roky mi ľudia majú vo mňa dôveru v tú zábavu, že sa stále zabávajú, lebo myslím si, že keby sa nezabávali, tak nedostanem tú cenu. Takže vďaka Pánu Bohu ešte ich viem zabaviť a budem sa snažiť ďalej. Uvidíme, dokedy mi to pôjde, kedy strápnem. Ale ako mi hovorila Kamila Magalová, Fero, radšej prestan tak, že kde je ten Fero, ešte by mohol robiť, ako, no ten Fero je už je trápny, takže dám sa na to bacha. Vieš, čo mne príde, že ty máš taký 100% influence, že ľudia niekedy, mám pocit, že začínajú rozprávať, ako ty, všímaš si to, že vieš, akože keď tak dokopy niekde nejaká partia, tak zrazu tam príde taký, akože Fero. Oho, ťa aj takto dokrčú, zvykne, alebo vieš, čo si ďobkajú, a to je strašne milé. A influenceri, aj Lucy Pugno, hoci kedy ľúbi ďobkať, aj Patra Bena, hoci to, a veľmi sa mi to páči, lebo ďobkať je krásne slovo. A začalo toto Evelyn, tak sme mali, že veci ďobní chlebíčok, a tak sme tetky robili na základka, je to tu. Ďobkať je kultúra, treba to zapísať do slovníka. Sibila Myslovičová, slovo ďobkať, pýtame sa, aké je to slovo. Milan, tak opäť si vyhral v kategórii cestovanie. Čakal si to, nečakal si to, ako sa cítiš? Nečakal som to, aj keď to z nejakú klišu, lebo tento rok bola konkurencia silná. Ale cítim sa veľmi dobre, akože je to veľmi pekná odmena za prácu, ktorej sa venujem dennodenne. Dávam tipy ľuďom, cestujú so mnou, či už virtuálne, alebo teda asi len virtuálne. Ale to sa zmení budúci týždeň, ale to je iný príbeh. Veľmi dobre sa cítim, je to super pocit, dneska bude dobrá party. Mne sa veľmi páčil ten príbeh, že si v podstate aj v skutočnosti stretol ľudí, ktorí ťa sledujú, že sa ti prihovárajú. Stáva sa ti to teraz možno už tak častejšie s tým, že tí ľudia sú takí otvorenejší? Vieš, čo myslím? Áno, vieš čo, ľudia sa väčšinou hambia, väčšinou mi príde fotografia, že videla som ťa tam, hentam a vieš, že dobre, že mohli sme sa prihovoriť, ale potom sú tu aj tí, ktorí reálne za mnou prídu a pokecáme a ja toto mám veľmi rád, že keď sa ten online preklopí do toho, že sa vidíme face to face a vidím tých ľudí, ktorí ma sledujú, že ako vyzerajú, čo robia, aké majú záujmy, mňa strašne baví ich spoznávať, čiže vždy, keď sa niekto pristaví a pokecáme, tak veľmi mi to dáva. Kam si budeš vystavovať túto sošku? Máš doma na to nejaké miesto už? K tej minuloročnej. A tá je niekde v kuchyni, v obývačke? Nie, u seba v štúdiu ich mám. Keď pracujem a striham videa, tak to tak pekne na mňa pozerá. Filip, ako sa cítiš ako víťaz? Výborne, to úžasné, akože takúto vec som v živote nevyhral. Asi niekde v obývačke tam bude, ale potom ju asi niekde zahabe priateľka, že toto proste nemôže byť a bude to niekde v pracovni. No. Super, ty máš niekoľko identít, alebo teda máš niekoľko person na sociálnych sieťach, v ktorej sa cítiš tak, že akože nie že najviac ty, ale proste v ktorej sa cítiš fakt dobre? Tak to sú asi, to je asi tá maďarská a ja aj všeobecne, ja som mal dosť akože taký blog s prezentáciou na sociálnych sieťach aj pred kamerou a tak aj to bol kvázi dôvod, prečo som si zvolil viacej charakterov, aby som kvázi sa odosobnil od toho a najviac podľa mňa sa viem odosobniť pri maďarskom, určite, že taký ten maďarský prízvuk, aj preto som ho zvolil tam, no. Nečakala som to, neviem, že veľmi som za to vďačná, že ľudia hlasujú, ale nikdy to človek nikdy nevie, takže nemôžem povedať, že by som to čakala. Ale rozmýšľala som nad tým, že ak predsa, že čo by som také zmysluplné povedala, tak to som akože, kým som tu sedela, som rozmýšľala. Ja si myslím teda, určite všetci vieme, že Slovensko čaká také kľúčové obdobie, na čo je dôležité, aby sme mysleli.
Ja som to hovorila v tej ďakovnej reči, že myslím, že veľmi podstatné, že bez ohľadu na to, že kto koho volí, komu kto fandí, je podstatné sa sústrediť na dôležité veci. Či funguje školstvo, zdravotníctvo a nenechať sa strhnúť v tej kampani nepodstatnými zástupnými témami proti LGBT komunite alebo iným. Že to sú také tie akože vzdušné zámky, ktoré si tu teda tvoríme, ale v skutočnosti nikomu nezlepšia život. A treba si podľa mňa na to dať pozor, že či vám tí politici hovoria skutočné problémy a skutočné riešenia, alebo len teda používajú nejakú nenávisť na to, aby vás vzburcovali a vzbudili vo vás nejaké emócie. Nečakal som to a som prekvapený z toho, že tí ľudia, ktorí ma sledujú, že mali chuť za mňa zahlasovať. Veľmi si to vážim, je to veľmi pekné. Ročník Social Award Slovakia za nami. Ako sa cítiš, ako ho hodnotíš? Unavený ako každý rok po prenose, ale hodnotím ho veľmi dobre. Myslím si, že to dopadlo nad očakávania a že sme zase posunuli laťku o stupienok vyššie. Čo sa tebe na tom programe tento rok páčilo najviac? Úvodné číslo, určite moderátori. Mária, akože ja si myslím, že všetko, že to bolo tak vyskladané, že ako celok to dávalo. Akože veľmi to bolo komplexne urobené, takže nemám nič špeciálne, čo by sa mi akože páčilo vyslovene, ale ako celok to bolo veľmi, veľmi, veľmi dobré. Bude teda aj 5. ročník? Tak dúfam, že áno, uvidíme, akože, ale myslím si, že áno, že nič tomu nebráni. Ďakujeme ti veľmi pekne, my sme si to mega užili a naozaj, že každý rok je to presne látka a látka vyššie, takže sa budeme tešiť aj v budúci prípadne rok. Ďakujem, dúfam, že aj za starty dapom. My poznáme víťazov v jednotlivých kategóriách, ale týmto ešte štvrtý ročník Social Award Slovakia neskončil, pretože my pokračujeme na afterparty a ako môžete vidieť, tak je tu určite čo zažiť. Ideme si dať niečo pod zub, ideme sa najesť, budeme networkovať a týmto celým zakončíme štvrtý ročník Social Award Slovakia a budeme sa veľmi tešiť na ďalší ročník, pretože tento dopadol absolútne na jednotku. Ty samozrejme sleduj Starty Dub aj naďalej a budeme sa vidieť pri ďalšom videu. Maj sa krásne, ahoj.